Nominácia CFO roka 2023 bola veľmi príjemným prekvapením. Moje meno je Darina Kmeťová a som CFO VUB banky. Rok 2023 bol plný víziev a plný prekvapení a plný samozrejme úspechov a začala by som práve tými úspechmi. Nebudem ich určite spájať s profitabilitou banky, ktorá samozrejme bola pozitívne ovplyvnená aj úrokovým scenárom. Ja som práve hrdá na rozhodnutia, ktoré sme prijali, ktoré nás budú viesť k tej dlhodobej a udržateľnej ziskovosti. Čo ma extrémne teší, bol fakt, že sme boli schopní implementovať novú politiku a možnosti investovania do portfólia cenných papierov, ktorými si tak diverzifikujeme naše prevádzkové výnosy a nielen diverzifikujeme, ale predovšetkým umožňujeme ich rast do budúcnosti. Tieto úspechy boli spojené s mnohými výzvami. Jednou z nich samozrejme je výzva likvidity, čo je celkom známe, myslím, v celom bankovom sektore, ale aj s tou sa nám z takého dlhodobého hľadiska darí veľmi úspešne bojovať, a to nie len z hľadiska výšky likvidity, ktorú banka má, ale predovšetkým zo zmeny štruktúry. Ďalšou takou výzvou, ktorej čelíme, a myslím, že tej čelí asi každá spoločnosť aktuálne na trhu, je práve tá ľudská sila, tí talenti, ktorí chýbajú v spoločnostiach, a preto si myslím, že každá spoločnosť, tak ako aj my, musí samozrejme ľudí motivovať a inšpirovať a vytvárať im také pracovné prostredie, ktoré bude pre nich priateľné a bude im umožňovať rásť. Mne tá možnosť rásť bola dopriatá aj tým, že som prijala mandát CFO VUB banky pred 3 rokmi a musím povedať, že bolo to príjmané s veľkou pokorou a rešpektom, pretože skutočne bola som asi ako najmladší team management boardu prijatá veľmi, veľmi milo a príjemne, ale na druhej strane musím povedať, že tieto výzvy a úspechy by neboli iba mojimi úspechmi a výzvami. Ja ich každodenne zdieľam so svojím tímom. Tu keby som mohla, tak poviem, že môj tím sa rovná Dream Team, pretože som obklopená profesionálmi, ľuďmi s dlhodobou skúsenosťou, na ktorých sa môžem v akejkoľvek situácii spoľahnúť. Viem, že ma podporia a takisto verím tomu, že aj oni cítia a vedia, že majú podporu z mojej strany. Čo je pre mňa extrémnym oddychom je yoga, ktorá už teraz trošku ustupuje do úzadia v mojom prípade. Prechádzky extrémne ma inšpiruje, cestovanie a zbožňujem interiérový dizajn. Nominácia Darinky je tou najsprávnejšou nomináciou. Konkrétne v banke som spoznal viacero CFO za tým moju 20 plus ročnú kariéru a naozaj môžem povedať, že Darinka je úplne tá najlepšia, akú sme tu mali. Profesionál, pohotová, vždy pripravená a hlavne ľudská.